Paradajková pikantná polievka. Uvarte si pikantnú polievku z paradajok. Nielen v zimnom období vás dokonale zasíti a zohreje. Čas prípravy 60 minút. Počet porcií 4. Využiteľná energia 680 kilokalórií na jednu porciu. Ingrediencie: 1 lyžica masla, 1 cibuľa, kilogram čerstvých paradajok alebo 4 konzervy ošúpaných paradajok, 1 liter vývaru hovädzieho, 1 malá čerstvá čili paprička, soľ a čierne korenie, cukor. Pomôcky: hrniec, panvica, varecha, nôž, doštička, tyčový mixér, miska na sparanie paradajok, otvárač na konzervy, ak použijete paradajky z konzervy, lyžica. Prvý krok. Nakrájajte cibuľu a čili papričku na drobno a orestujte na masle do zlatista. Druhý krok. Paradajky sparte vriacou vodou, ošúpte, pokrájajte na kúsky a pridajte k orestovanej zmesi. Tip. V zimnom období môžete použiť paradajky z konzervy namiesto čerstvých paradajok. Tretí krok. Zalejte vývarom a povárte zhruba 30 minút. Štvrtý krok. Pomocou tyčového mixéra polievku najemno rozmixujte, podľa chuti osoľte, okorente a trocha osladte. Tip. Hotovú polievku môžete zjemniť kyslou smotanou alebo bielým tučným jogurtom. Na zvýšenie nutričnej hodnoty pridajte pred dovarením kuracie mäso nakrájané na drobné kúsky.